Ak si odmyslíme jednominútové stand-upy europoslancov, ktoré aj tak nikto nepočúva, tak toto je jediný hmatateľný výsledok Európskeho parlamentu od posledných volieb. Zbierka právne nezáväzných rezolúcií, ktorých význam je vyslovene symbolický. O to tragickejšie je, že drvivá väčšina z nich nebola o potrebách Európanov, ale o iných štátoch naprieč svetom. Najprv sme sa uznesli na nepretržitej podpore Ukrajiny. Potom sme odsúdili Taliban. Vyzvali sme Bielorusko a Kubu, aby prepustili politických väzňov. Opäť sme podporili Ukrajinu. Potom sme vo Venezuele vyhlásili porazeného kandidáta za nami uznaného prezidenta. Moldavsko voľby ešte len čakali, ale preventívne sme odsúdili ruské zasahovanie, ktoré nám vadí aj pri Gruzínsku. To sme však pokarhali aj za ich zákony proti LGBT komunite a zahraničným agentom. Pripravovaný zákon o zahraničných agentoch nám vadí aj v Turecku, ktoré sme pre zmenu odsúdili za legislatívny aj trestnoprávny boj s novinármi. V Číne sme vytkli porušovanie ľudských práv Ujgurov a v Iraku sme zas skonštatovali znepokojenie nad postavením žien. Tento týždeň sa ešte hráme na partnerskú poradňu vo vzťahu Azerbajdžanu s Arménskom a Číny s Tajvanom. A vedzte, že tak ako vás nič z toho, čo som práve vymenoval, netrápia ani naše rezolúcie spomínané krajiny. Symbolické kroky totiž majú zmysel len keď ste morálna autorita. No dnes už celý svet vidí, že Európska únia hodnoty len pokrytecky predstiera a najviac našu falošnosť odhalil konflikt na Ukrajine. Pohoršujeme sa nad Čínou či Indiou, že po vypuknutí konfliktu naďalej spolupracujú s Ruskom a tak vraj financujú vojnu na rozdiel od nás, vznešených správno ľudí, ktorí sankciami a izoláciou Ruska pomáhame Ukrajine. A potom sa pozriete na tvrdé data a zistíte, že klameme akurát tak samých seba. Tu vidíte, ako prudko stúpol export najväčších Rusobíjcov do susedného Kyrgyzstánu, ktorý po vypuknutí konfliktu buď zo dňa na deň enormne zbohatol, alebo sa stal prekladiskom pre tovar smerujúci do Ruska. A podobný trend nájdete aj v okolitých krajinách, ktoré buď zažívajú ekonomický rozmach z ríše zázrakov, alebo slúžia ako pokrytecká zastierka pre lídrov, ktorí si uvedomujú, že ak nechcú zrujnovať svoje krajiny, o ruský trh jednoducho nemôžu prísť. A rovnako je to aj s hrdinským odstrihnutím sa od ruskej ropy či plynu, ktorý zrazu potichu prúdi cez Azerbajdžan alebo Turecko. A o gréckych či malských tankeroch plných LNG plynu ani nejdem hovoriť. Priatelia, my v Smere nie sme falošní moralisti, ale ani sa neusilujeme byť svetovou morálnou autoritou. My máme na prvom mieste Slovensko a je v našom národnom záujme, či sa to niekomu páči alebo nie, rozvíjať priemysel. A áno, aj ten zbrojársky. Rovnako ako je v našom záujme mať čo najlacnejšiu ropu a plyn. A ak treba v dnešnej dobe krivých zrkadiel predstierať, že k nám tečie ropa z Maďarska či plyn z Azerbajdžanu, v poriadku. Komu ale táto európska maškaráda pomáha, však netuším.